dočkat, když se skončí školka, aby jsme byli zase spolu. Ani já. Radši bychom tě celou výpuskám. Dobré ráno. Ahoj. Ahoj, pěkný den. Ahoj. Tá teda zazerala. Mamičky si to o mne myslí, že som zvodkyňa ich mužov. No tak to, aby som začal žiarliť. Ty nemusíš, oči mám len pre teba. Môžeš sa na chvíľu niekam vypariť. Dobre, ja viem, že nemôžeš, ale strašne po tebe túžim a najradšej by som to vykričal do celého sveta. Prepáč, že ti to tak komplikuje. Ale to nie je tvoja vina. Ale strašne veľa vecí som zbytočne pobabrala. No tak ja sa teda tiež nemám čím chváliť. A teraz sme do toho ešte zatiahli aj Alexa. No. Som zvedavý, ako to celé dopadne. To sme pekná dvojka, čo? Dokonalý pár. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Poslúchaj. Tak ja sa teda vo vašej veci pokúsim robiť maximum, pán Oravec. To dúfam, pani Macková. Počkaj, ja ťa nikam nepustím. Ale ja idem iba niečo zoprať. A nebojíš sa aj sama? Vieš, lebo žijú tu rôzne divé zvery. Ale ja sa nebojím, lebo ja som odvážna. Čo si normálny? Čo robíš? Kamže kam, dievčatko? No, prepáč ma, co? Ale ja nemám čas, ja tu mám rande. Rande? Myslíš s takým frérom, ktorý som dávno zahral? A zahrím aj teba! Počkaj, a teraz sa zmeníš na plišového medvedíka, keď ťa povozkám? No, môžeš to skúsiť. Teda? Ale tak toto je už aj na teba silná káva. Čo to tu stváraš, Alex?